ľuďom. Ježiš povedal, čo ma voláte, Pane, Pane, keď nerobíte, čo vám hovorím. Rozumiete? To znamená, my častokrát prichádzame k Pánovi a častokrát prosíme, častokrát chceme, Pane, toto potrebujeme. A Pán Ježiš zrazu hovorí aj s tým veršom, tým kontextom Božím slovom, hovorí, prečo ma nazývate, Pane, Pane, keď nerobíte to, čo vám hovorím. To je slovo. To je slovo. To je slovo. To nie je hra. To je slovo. To je silné slovo. A počúvajte ďalej. Wow. Keď Boh zavolal na Abrahama, počúvajte. Keď Boh zavolal na Abrahama a povedal, Abraham, tu som. Tu som. Myslím, že Abraham vedel, koho nasleduje. Abraham vedel, koho napreduje. A keď počul ten hlas z hora z nebiesť, tak verím, že až nebo sa traslo, keď prichádza Boží hlas ku služobníkovi Božiemu. A keď počul Abraham, nerobil sa hluchý. Nerobil sa, že vypočuje. Práve povedal, tu som. Tu som. Takže Abraham vie a vedel, koho nasleduje. Abraham vie, komu on patrí. Takže všimajte si, bratia i sestry, ale tým kontextom, keď Ježiš prichádza k svojim ľuďom a ľudia, viete, sa skriepajú, sa hľadajú, že tu, Pane, Pane, tu sme, Pane, to a to, Pane, potrebujem to, Pane, ukáž mi to, prosím ťa, Pane. A Pán Ježiš hovorí, na čo ma voláte, Pane, Pane, keď nečiníte, čo vám hovorím? A tým slovom, ktorý som vám povedal, keď Boh volá na Abrahama a Abraham počuje, nerobí sa hluchého. Abraham počuje a predstav si, ozve sa mu a hovorí, tu som, Pane. Pýtam sa ťa teraz, má Boh potešenie, má Boh radosť, keď naozaj keď človek poslúcha Boha. Ale keď neposlúchame Boha, to slovo prichádza ku nám a hovorí, prečo ma voláte, Pane, Pane? Keď nečiníte, alebo nerobíte, čo vám hovorím. A my častokrát na to zabudáme, kto je Boh a kto sme my. Takže toto slovo ma podchytilo, bratia i sestry, a toto slovo ma začínalo tak budovať, tak formovať vo svojom vnútri, že nikdy by sme sa nemali robiť nemého, hluchého, že nepočujeme. My počúvame Boha. My počúvame Božie slovo, ktoré prichádzajú do našich uší. Ale my sa ťažko ozývame, tu som. Ťažko sa ozývame, tu som. Bože, povolaj si mňa, tu som. Povolaj si mňa, tu som. Chcem. A Pán má z toho radosť. Viete, keď treba sa otvoriť pre Pána naplno, vtedy máme váhu. Vtedy rozmýšľame. Vtedy nevieme, či áno, alebo nie. A preto chcem povedať, prečo ma nazývate, Pane, Pane? Abo Avelavia Perava Premipadla. Co ste ti rozpalo del? Ode ste našu nás? To je slovo. Všimajte si, máte potreby. Všimajte si, máte svoje trápenie. A s týmto problémami, trápením chodíme chváliť Pána. Potrebujeme zázraky? Potrebujeme uzdravenie? Potrebujeme, aby sa Boh dotýkal nás? Tak musíme sa ozývať, Páne, tu som. Pane, mňa chceš? Pane, mňa chceš? Povolaj si ma. Viete, keď Boh povolá človeka, tak Boh sa aj stará. Prosím? Amen. Boh sa aj stará. Boh sa aj stará.
taký, ako si my myslíme, že keď my voláme Boha a Boh počuje, že nás dá niekde na bok. Nie. Práve, že Boh slúži nám. Boh slúži nám. Ak jemu sme verní, ak jemu sme oddaní, wow, sláva Bohu. Začnime prosiť pravý čas. Začnime otvoriť svoje životy Bohu. Pravý čas. Pravý čas. Počúvajte. Boh sa nikdy nemýli vo svojom slove, čo hovorí. Boh nikdy nepovedal, sorry, prepáč, tak to som nemyslel. To my tak rozprávame. Ale čítaj. Izaiáš 41:13. Počúvaj. Lebo ja, Hospodin tvoj Boh, som ťa pojal z tvojej pravici, ktorý ti hovorím, neboj sa, ja ti pomôžem. Či veríš tomu? Či veríš pre tieto slova? Veríš to? Boh ťa nenechá samého. Ak máš istotu v Bohu, ak tvoje srdce, tvoja túžba túži po Bohu, Boh ťa nikdy nesklame. Boh ťa nikdy nedá na bok. A hovorí, neboj sa, ja ti pomôžem. Neboj sa, ja ťa nenechám samého. Halleluja. Ale čo potrebujeme k tomu, aby sme sa nebali? Čo potrebujeme, bratia i sestry? Veriť a dôverovať Bohu. Veriť, že On nás povolal tým, aby sme Mu slúžili. Amen. Slúžili. Keby som neslúžil Bohu, už dávno by som bol preč tohoto sveta. Ale slúžim preto, lebo Boh ma drží ešte. Keby som neslúžil Bohu, tak by bol tento svet pre mňa oveľa viac ako môj Boh. A preto chcem povedať, Hospodin tvoj Boh som ťa pojal a tvojou pravicou, ktorú ti hovorím, neboj sa, lebo ja ti pomôžem. Koľký z vás veríte? Koľký z vás veríte, že Boh je ten, ktorý pomáha v živote? Veríte? Prečo naše rozhodovanie, prečo naše zmýšľanie, prečo naše životy ešte stále nepochopili, komu máme slúžiť? Komu máme slúžiť? Nech nás nič neoddelí, nech nás nič neodláka od toho, že nás Boh povoláva k tomu, aby sme mu slúžili, lebo aj povedal, že On nám bude pomáhať v týchto ťažkých časoch. On povedal. A On to, čo povie, On sa nikdy nemýli. Viete, že Jeho slovo je verné? Povedzte mi, prosím. Ak Jeho slovo je verné, my sme ľudia, ktorí veľmi ťažko veríme tomuto slovu. My sme ľudia, ktorí sme naozaj len ľudia, ktorí nemôžeme tomuto rozumieť jasne a pochopiteľne. A poviem takto, brat i sestry, počúvaj. Ježiš niečo považuje za múdre a niečo Ježiš považuje za blázonstvo. A to Ježiš aj hovorí, že aby si k tomu prišiel a rozumel, keď ti budem teraz čítať. V tom, čo sme čítali v Lukáši 6. kapitoli 46, a ja budem čítať až do 49. Teraz počúvajte. Lebo ľudia, keď prišli k Ježišovi a Ježiš sa trošku tu zacítil celkom inak, musel povedať slovo, ktoré sa vôbec asi niekomu nepáčilo. Že keď povedali, na čo ma voláte, Pane, keď nečiníte a nerobíte, čo vám hovorím? Na čo? A keď čítaš, tu je tak napísané. Každý, kto prichádza ku mne,
čuje moje slova. Čuje moje slova. Počúvajte. A činí ich. A ukáže vám, komu je podobný človek. Boh tu potvrdzuje na človeka. Podobný je človek, staviacemu dom, ktorý kopal a išiel hlboko. Kopal a išiel hlboko. Položil si základ na skale. A keď prišli povodne, oborila sa rieka na ten dom, ale nemohol s ním pohnúť. Nemohol s ním čo? Pohnúť. Pretože bol dobre založený na skale. Ale ten, kto počul, vidíte, a neučinil. A že to slovo, že počul a neučinil. Podobný je človekovi postaviacemu dom na zemi bez základu, na ktorý sa oborila rieka a hneď sa zrútil pád a bol toho domu veľký pád. Veľký problém. Počúvajte. Ja som sa tak modlil v tichosti. Bože. Múdry človek, ktorý má otvorené oči. Múdry človek, ktorý má otvorené oči a má v svojich očiach svetlo. Svetlo. Začína budovať a staviať dom. Bez toho, aby mu nebol otvorené oči, on nebude budovať dom. On ani nebude hľadať tú skalu, aby na tú skalu mohol postaviť. Čujete? Toto je život, na čo Ježiš poukazuje a hovorí o človekovi. Podobne je pozerajte sa, čomu je človek podobný. A toto je nám ukazuje. V tom dome niekto bude bývať, keď bude zbudovaný, keď bude na základe, hej? Ale nezabúdajte, že človek musí hľadať, najprv kopať a nájsť tú skalu. Až tak ten dom môže byť položený na skalu. Dom, ktorý nemá skalu. Dom, ktorý nemá skalu. Dom, ktorý je len položený svojou múdrosťou niekde na piesku, tak toto je jeho múdrosť, jeho chytráctvo. Toto je jeho kresťanstvo. Toto je, milovaní, počúvajte. Počúvajte. Ale ten múdry, ktorý je dokázaný, jemu není jedno. Jemu není jedno, ako bude staviať tento dom. Tento dom musí byť stavianý na skale. Viete? Viete o tom? A keď takto pozeráme a vieme, každý jeden, kto je skala v cirkvi? Vidíte? Až vtedy môžeš budovať svoj dom, svoj život na skale. Keď budeš nájsť, keď budeš hlboko kopať, keď budeš nájsť tú skalu, vtedy môže sa budovať.
Ľudia tohoto sveta sú ako piesok, ktorí sú len chytrí. No na nič je to neužitočné. Aj čas, ktorý si my nedokážeme predstaviť, nás nájde. A keď nás nájde ten čas, tak ti poviem to jedno. Stalo sa len preto, lebo náš život, naše budovanie, počúvajte, naše stretnutie nebolo so skalou. My sa musíme stretnúť s tou skalou. My sa musíme stretnúť s tou skalou. A písmo hovorí, že keď prídu burky, keď prídu tlaky, keď prídu do toho sveta, čo? Ten dom sa nepohne. Nespadne. A prečo domy museli spadať? Pretože neboli založené na skale. Prečo to Ježiš poukazuje na človeku? Aká má byť jeho nevesta? Múdra. Viete o tom, že múdrosť pochádza z hora? Teraz nechcem rozprávať múdrosť tohoto sveta, rozprávam o múdrosť z hora. Múdrosť toho sveta je ako ten človek, ktorý bol blázonstvom, ktorý si šiel a našiel čo? Piesok, a na piesok čo budoval? Svoje dielo. Svoje dielo. A divíme sa, bratia i sestry, že prečo tak niekedy vyzeráme, že prečo tak niekedy sú naše životy. A Ježiš hovorí, na čo ma voláte, Pane, keď nečiníte, čo vám rozprávam, keď vám hovorím. Ak Ježiš je našou skalou, ak Ježiš je našou skalou, sláva Bohu. Poďme hľadať inštrukcie. Poďme nájsť tie všetky dokumenty. Poďme teraz staviať ten dom vtedy, keď tú skalu máme. Poďme. Slova nám nestačia. Náš rozum nás nestačí. My to musíme robiť, my to musíme hľadať správne. Správne. To jedno ústa rozprávajú, ale to srdce nerobí. My potrebujeme, bratia i sestry, nájsť pre náš život tú hlbokú skalu, aby sme začínali v našom živote čo? Kopať a pracovať. Ja veľmi rád pracujem na svoj vlastný život, aby som šiel hlbšie. To, že dneska sú ľudia mnohí pokrstení a prišli pred Pánom, sú pokrstení a stále nerozumejú a stále nechápu, celý za svoj život možno neviem, celý svoj život nemôžu porozumieť a pochopiť toto jedno, bratia i sestry, že všetko, čo sme prijali Ježiša, čo sme sa pokrstili, čo chválime, čo spievame, všetko je to povrchové. Všetko je to povrchové. Človek, ktorý Boh veriaci a je odpadnutý a je vo svete, poviem teraz, pozná pesničky, pozná písmo, vie ho správať o Bohu, takže nezabudol. Či jazda mu to pomohlo? Či jazda ho to upevnilo? Takže všetko je to povrchové. Za celý svoj život mali by sme to pochopiť, že jeho nevesta sme my, ktorá má byť múdra. A múdra nevesta musí čakať a musí naozaj byť pripravená, zbudovaná, musí očakávaní čakať, že ženicha, ktorého my čakáme, samotný Kristus, ktorý je skalou, on si príde pre svoju nevestu. Ale každý dom, ktorý býva od Boha, bude skúšaný. Bude skúšaný.
Keď príde rieka a trnie na ten dom a bude vidieť, že to nespadlo. Keď príde rieka, príval, tak dokonca i vietor, i búrky, i všetko, čo je okolo tohoto domu, nespadne. Pretože je založený. Človek by mal pochopiť, že svoj život by mal založiť na Krista. A nie na svoje pocity, na svoju múdrosť, na svoje emócie. A nie na povrchové slovo, ktoré len pozva slovo. Takže poďme ako múdrosťou kopať a nájsť. Ten, kto klope, sláva Bohu, sa za nás. Učíme sa z Božieho slova, jasne, ale Pán Ježiš hovorí, a čomu to nečiníte? My musíme na svoj život pracovať. My musíme na svoj život hlboko sa pozrieť vo vnútri. Lebo máme ducha v sebe a tento duch, ktorý je v nás, všetko nám odmerá. Chceš byť veľký dom? Kopaj, pracuj. Chceš byť malý dom? To neudrží. Postav hlbokú dobu, veľkú stavbu. Aj v sebe. Nepovedz niekomu niečo, čo ty nerobíš. Nehovor niekomu o nejakom budovanie, keď v tebe to nie je budované. Takže my si požičiavame to, ale Pán Ježiš poukazuje na človeku, prečo ma nepočúvate? Prečo nehovoríte? Alebo prečo nečiníte, čo vám rozprávam, čo vám hovorím? To znamená, pracujeme každý na svoje dielo, na svoje